Nike Liga má za sebou polovicu nadstavbovej časti a my už teraz poznáme ako majstra, tak aj zostupujúceho. To sú hlavné témy dnešného magazínu Gól. Vítajte pri sledovaní. Zaujala ale aj trénerská výmena v Žiline. Michal Šťastný pri svojej premiére remizoval s Ružomberkom 0-0. Slovan Bratislava teda spečatil 6. majstrovský titul za sebou a 14. v ére samostatnosti. No a Zlaté Moravce pre zmenu po 14 rokoch opúšťajú najvyššiu futbalovú súťaž. To sú témy, o ktorých sa dnes budeme baviť s našim expertom Jurajom Piroškom. Juro, vítaj. Dobrý večer. Ešte raz takto večer. No a máme za sebou teda polovicu nadstavbovej časti. Tie otázky viac menej dostávame na ne pomaličky odpovede, aj keď nečakali sme, že to bude tak skoro, že 13. apríla bude aj vypadávajúci, aj majster už jasný. Je to preto, že Slovan tento víkend remizoval s Dunajskou Stredou 0-0 a to bol ten potrebný bod k spečateniu majstrovského titulu. Góly nepadli ani v Žiline, a tak v skupine o titul strieľala góly počas tohto víkendu iba Trnava v Podbrezovej. No a čo sa týka spodnej časti tabuľky, tak v nej naopak góly padali. Michalovce dali jeden veľmi dôležitý v Banskej Bystrici, Košice doma podľahli Skalici, no a Trenčín si zgustol na Zlatých Moravciach a vyprevadili ich z Nike Ligy a z našej futbalovej elity. No a práve toto je ten zápas, ktorému sa budeme venovať hneď na úvod. Trenčín, Zlaté Moravce. To bude možno, že oveľa zaujímavejšie, pekná lopta, obrovská príležitosť. Rahim Ibrahim hlavičkoval z dvoch krokov a chválime brankára Patrika Richtera. Teraz Armin Derlek, ďalšia šanca pre Trenčín na ďalší súboj. Rahim Ibrahim versus Patrik Richter. Tu má Taras Bondarenko a tento vyskúšal z veľkej diaľky a opečiatkoval prvno brány Zlatých Moraviec v 28. minúte. Priela lavína sa opäť rúti pokutovému územiu hostí a vystrelil Rahim Ibrahim. 31. minúta, Trenčín vedie nad Zlatými Moravcami 1-0. Rozlovský, pekná práca so Srbom Derlekom. Derlek, Niekoš Kupusovič! Neprepálil Patrika Richtera. Individuálne riešenie Rahima Ibrahima. Tuto bude pokutový kop. Ibrahim je úspešný. Prekonal Patrika Richtera. No a Trenčín vedie nad Zlatými Moravcami 2-0. Ibrahim dvíhal ruky, tento križný pas Matúša Kmeťa. No, ale tam bolo dobré postavenie. Sulu a krásny pokus z veľkej diaľky Niekoš Kupusovič. Trenčín vyhol Zlaté Moravce 3-0. Gólová ozdoba tohto zápasu, no a fantastický gól aj v slovenskej Nike Lige. Kono nemôže páliť na polodkrytú bránu, do ktorej už zacúval aj brankár Vozíňa, ktorý neinkasoval ani po tejto koncovke. Lopta nebola za brankovou čiarou. Pekná individuálna práca Učekva, ktorý sa derie do pokutového územia. Zlaté Moravce nestíhajú. Kajdor zvyšuje na 4-0. Akila postupuje dopredu. 1-1. Vyskúšal to. A nakoniec fantastický Patrik Richter. Trenčín rozdielom triedy zdolal Zlaté Moravce 4-0. Držali sme loptu, pretože bolo náročné počasie podľa mňa. Nechceli sme behať bez lopty a myslím, že sa nám to darilo. Mali sme dostatok šancí a super, že sa nám podarilo dať 4 góly. Niekoš strelil krásny gól a už to potreboval, pretože v predchádzajúcich zápasoch si vypracoval veľa výborných možností, ktoré zahodil. Na nešťastie prišla zlá správa, že si zlomil ruku a dúfam, že sa čím skôr dá do poriadku. Bude nám veľmi chýbať, toto víťazstvo si vôbec nemôžeme užiť, pretože sme prišli o Niekoša do konca sezóny. Niekoš Kupusovič teda zápas nedohral pre škaredé zranenie a tréner Ilia Stolica hovorí, že si toto víťazstvo ani kvôli tomu nemôžu užiť, ale to je teraz trošku vedľajšie, keď sa bavíme o tom, že Vion dostal opäť štvorku, opäť bezduchý výkon a vlastne to len zdokumentovalo to a prinieslo to, čo už bolo prakticky neodvratné nejaký ten čas. Zlaté Moravce definitívne opúšťajú najvyššiu futbalovú súťaž. Presne tak, v podstate toto bola taká posledná čerešnička, ako sa hovorí, nakoniec a tu už to bolo naozaj aj papierovo, v podstate, že to je neriešiteľné, ale v podstate je to naozaj veľmi, veľmi zlá. Nie len táto sezóna, ale aj posledné 4 sezóny. Vion už sa to pekne postupne stupňovalo a predtým ich niečo zachránilo. Boli tam nejaké administratívne veci, Senica, Sereď, proste baráž.
A tento rok už toto proste prišiel na tú, za tú čiaru. A, ale je to akože, naozaj je to, na jednu stranu vás môže to byť ľúto, ale proste strašne málo, ak uhráte 5 bodov za počas toľkých zápasov, je to... je to proste zlé, veľká, veľmi zlá vizitka v podstate celkovo aj klubu, celkovo manažmentu a proste výber hráčov, proste obmeny obrovské, tréneri, tréner robí zimnú prípravu, počas celú po dvoch kolách ho dáte preč, príde ďalší tréner, to sú veci, ktoré ak tak robíte, tak potom inak to aj nemohlo dopadnúť, takže ja si myslím, že musia teraz začať od znova, od nuly a uvidia, ktorí hráči tam budú chcieť zostať druhej lige, ktorých oni budú chcieť a myslím si, že majú čo robiť v Oravce. No a my sa teda vrátime do Trenčína, kde hráči Vionu po tomto už istom zostupe hodnotili, ako to oni vidia po tak zbabranej sezóne. Tak je mi líto majitele a je mi líto fanoušku, kteří nás podporují a samozřejmě já pevně věřím, že Vion se dostane příští rok hned zase na zpátek. Samozřejmě. Je to aj osobná, je klubová keby tragédia, mrzí nás to a sme si to vedomi. Je to pre Vion a Zlaté Moravce veľká športová tragédia. A pán majiteľ aj chce urobiť všetko preto, aby sme sa po roku vrátili naspäť a jednoducho aj dnes sme videli, že tu sa musí rezať a rezať vo veľkom. Toto dnes bol výkon hodný možno treťoligového mužstva a jednoducho, či to je majiteľ, či to je Vion, či to je mesto, toto si nezaslúžia. Musím povedať, že dnes som sa na tribúne hanbil. Dnes sa teda, alebo včera, aby sme boli presnejší, sa teda Marek Ondrejka hanbil, ale to je vizitka celej sezóny. Naozaj, ty si to povedal, ak získate 5 bodov za celý ligový ročník, tak sa nemáme o čom baviť. Ale tá história Vionu je bohatá. 510 zápasov v najvyššej súťaži, teraz 14 rokov v kuse pôsobili v najvyššej lige, ešte predtým mali ďalšie 2 ročníky, 126 výher v lige. Takže... nebol to vždy len ten Vion, ktorý bol na vypadnutie, povedzme, aj keď vieme, že väčšinu tých sezón s výnimkou jednej Vion strávil naozaj v boji o zotrvanie v najvyššej súťaži. Ale s tými podmienkami, ktoré tam boli, sa im celkom dlho snažilo, darilo odvracať ten zostup. Jednoznačne áno, Vion bol posledných, ak tam bolo 14 rokov, v podstate bol stabilný tým. Proste vieme, že sa tam hralo naozaj veľmi, veľmi ťažko. Majiteľ proste bol zainteresovaný do toho futbalu, ten futbal miloval. Tí chalani tam mali výborné podmienky, čo sme tam aj hrali proti im, tak proste sa bavíte v lige, viete, majú fantastické ubytovanie. Priamo na štadióne, v podstate stravu, všetko máte na peši, umelá tráva, tréningové podmienky, všetko super, takže naozaj je to obrovská, ako spomínali, tragédia. Na druhú stranu tie posledné 4 roky, 3-4 roky už niečo také naznačovali, že niečo tam v poriadku nie je a teraz v podstate si to museli vypiť ten kalík až do spodu a teraz je na nich naozaj ťažké to budú mať budúci rok, ale samozrejme, že im prajeme, aby taký klub, ktorý, kde finančne všetko platí, proste neboli tam žiadne dlhy, všetko, čo bolo, nikdy sme o tom aj nepočuli, že by ho niekomu dlžil, nejakému hráčovi, za čo super, takže o táto si myslím, že jednoznačne mali by byť v líge, ale musíte preto niečo aj urobiť. S Vionom sa teda najbližších 5 kôl budeme lúčiť, pretože ho čaká ešte teda 5 zápasov v najvyššej súťaži. Kto ale sa s ligou rozlúčiť nechce, to sú Michalovce a robia preto všetko možné a nemožné. Pozrite sa, ako sa im darilo v Banskej Bystrici. Rimarenko... presne našiel v pokutovom území, píšajú do biliardovej akcie, sa zapojil ešte aj Hlinka, ale skôr ako zakončenie evidujeme obranný zákrok. Cifrelich robí na slovenských trávnikoch viac než dobré meno, ktoré mu môže pokaziť Martin Rimarenko, ale narazil na pripraveného Slovinca. Rimarenko to vôbec nemyslel zle, pomedzi nohy brankárovi. Ak sa pozrieme na ten celý zápas, tak som hovoril, že Rimarenko to vôbec v dnešnom zápase nemá jednoduché, že Bystričania... a takmer si Michalovčania vrazili loptu do vlastnej siete. Niarchos, výborný prvý dotyk, pokračovať môže Gino van Kessel. Rozbieha sa mu ešte Enzo Arevalo. Gino van Kessel, Michalovčania otvárajú skóre v 84. minúte. A Gino van Kessel dáva svoj 5. gól v súťažnom ročníku, čo znamená, že Michalovčania idú do vedenia.
V tejto chvíli sa stretnutie medzi Banskou Bystricou a Michalovčanmi končí a východňari dokázali pod Urpínom olúpiť Bystričanov o všetky body a najtesnejším možným rozdielom 1-0. Banskú Bystricu aj porážajú. Veľmi ma teší, že sme už tak dlho nedostali gól. Pod novým trénerom máme výborne zorganizovanú defenzívu. Takže to nie je iba o mne, ale hlavne o celom týme. Musím dať mému manšaftu kompliment. Když tady ten manšaft opravdu ukáže takový ten svůj celek, když ukáže to srdce, jaký má, tak si myslím, že jsme na dobrý cestě to posunout tam, kam si to všichni přejeme, a to je to, abychom se vyhnuli té baráži. Už piatý zápas, čo nedostajú gól. Dobre, branili, my sme sa nevedeli celkom dostať do tie šanci a oni využili tú situáciu, mali viacerí a vyhrali si, myslím, že sa slušené. Tak dneska určite sklamanie, lebo na tom ihrisku sme dneska ukázali strašne málo na to, aby sme tento zápas zvládli a my sme dneska ani do toho nedali takú emóciu, aby sme ten zápas naozaj dotiahli do víťazného konca. Michalovce majú po príchode Františka Straku fantastickú formu. 7 zápasov bez prehry, 5. zápas, kedy neinkasovali gól. Takže napriek tomu, že Michalovce zbierajú body, tak takou hlavnou hviezdou toho ťaženia za záchranou je momentálne Žiga Frelich. Najdlhšia séria bez gólu v aktuálnom ligovom ročníku. Tak je to také paradoxné, že mužstvo, ktoré bolo predposledné v podstate v tabulke a majú brankára v podstate, alebo sú tým, ktorý má najdlhšiu šňúru momentálne. Takže určite výborná, výborná dôležitá robota trenera Straku. V podstate, keď prišiel, tak hneď sa zameral, samozrejme, na to je základ, robiť tú defenzívu, a keď nebudete inkasovať góly a podarí sa vám nejakého breaku skórovať, ako teraz videli sme Fankesel, alebo respektíve nejaké štandardnej situácii si viete pomôcť, takže nič lepšie sa ani im nemohlo podariť. Tam nepozeráte na nejakú krásu, alebo ľudia proste nie sú zaujímaví, potraz, čo chodia na Michalovce, že aby videli nejakú peknú hru, oni chcú body. Každý zápas chcú bodovať a chcú ísť postupne vyššie. Teraz majú momentálne cieľ, aby sa vyhli tej baráže a všetko preto robia. Je to tak. V Banskej Bystrici teda smútili tento víkend, ale aspoň jeden muž mal dôvod na radosť a tým bol Martin Rimarenko, pretože sa stal Vojo hráčom mesiaca marec. Martin Rimarenko ovládol anketu pomerne suverénne. Iba 2 body mu chýbali na to, aby bol 100%, ale 4 zápasy, 4 góly v minulom mesiaci, takže asi je tá cena udelená zaslúžene tomuto útočníkovi a najlepšiemu strelcovi ligy. Áno, jednoznačne áno. V podstate myslím si, že tá cena je v správnych rukách a určite si to za ten mesiac zaslúžil. Vypočujeme si teda aj reakciu Martina Rimarenka. Určite je to pre mňa obrovská čest a také zadosťučinenie. V tomto mesiaci sa mi naozaj darilo, ale samozrejme vďaka patrí celému týmu, bez ktorých by som to asi toto ocenenie nezískal, pretože sme fakt dobrý kolektív a ťaháme jeden za druhého a určite je to pre mňa obrovská pocta, také, také mená, teda ako hovoríš, skoro všetci za mňa zahlasovali. Všetci viete, aký máme s Robom vzťah, prajeme si jeden druhému a to, že dneska Robo, že sa zranil, je to obrovská smola, ale ako hovorím, vždycky sme pracovali predtým všetci a ja som vystrelil teraz, takže som za to rád. Martin Rimarenko má momentálne obuté strelecké kopačky, takže nové si budú musieť na premiéru ešte počkať. Nie som ani veľmi poverčivý, neverím na takéto veci, ale som šťastný v svojich kopačkách a darí sa mi, takže nebudem určite nič meniť. No a ďalšia cena, predplatné Vojo na celý rok, poteší niekoho z jeho blízkych. Áno, ja mám predplatené, ja to sledujem tam, takže posuniem to asi niekomu z rodiny. Tak Martin Rimarenko bol usmiatý a veselý, ale my sa už v programe Nikkei Ligy a 5. kola posuneme opäť ďalej. Zostáva nám posledný zápas spodnej šestky, Košice Skalica. Obune postupuje do pokutového územia. No, Fašková lopta, Jonas, hneď ujde. Musel predviesť dôležitý zákrok. No, teraz sa Obune zapojil do hry. Obune si to pripravuje na prípadnú strelu. Jonas si ju musel kryť. Smekal pre hlavičkou, ale Gorosita, Innocenti. A je tu Mateo Kira, to inkasuje gól.
27. minúte idú hostia do vedenia. Robert Matejov sa s tým nemaznal a otvára skôre stretnutia. Galovič si vytvoril priestor, posúba Faškovi, ten je úplne sám a krásna strela, ktorá končí na pravej žrdi u na svojej brány. Teraz Žan Medved vyhral súboj, Faško sa rúti do príležitosti u nás. Obune, jeden zo skalických futbalistov, stále že na trávniku. Obune pod seba, Innocenti, opäť konštrukcia. Opäť Černek. Kvalitná lopta, hlavička a nie je to gól. Tu musel hasiť ešte Gorosito, tak veľká šanca pod Horína. To bol taký nečakaný center do 16-ky. A opäť Davy Alves, ku ktorému sa lopta odrazila. Pád, pokutový kop. Oliver pod Horína. Skalica vyhráva v Košiciach 2-0 v 82. minúte. Innocenti jeho center. Opäť Zion Jones. Krásne sa zbavil supera. Zakončil nádherne. Zion Jones ešte v 90. minúte možno vykresáva iskierku nádeje pre domáci. Smekal s pomocou defenzie ešte Petrák a veľmi presne vracalo tu. A v tejto chvíli arbiter Michal Očenáš ukončil duel 5. kola na stabovej časti. Ďalší smolný zápas doma, kde sme boli lepším ústom, ale super, dvakrát myslím, dve, tri šance a dajú nám dva góly. My veľa príležitostí, nepresadili sme sa. Tuším ešte, že Michalovce vyhrali, takže z domácich zápasov týchto dvoch máme 0 bodov a musíme ďalej robiť. Tie výkony sú čoraz lepšie a lepšie, ale paradoxne nezbierame body, takže o to je to smutnejšie. Stále voláme po tej efektivite, ktorá nás predtým zrazovala, teraz tie góly strieľame, takže samozrejme s týmto spokojnosť, gólmi spokojnosť, troma bodmi spokojnosť, ale nespravedlivou hrou. Chceli sme vzadu udržať nulu, bohužiaľ to sa nám nepodarilo, zbytočne sme si skomplikovali ten zápas, ale hovorím, o to lepšie chutia tie tri body. Skalica teda patrí v spodnej šestke medzi tie najlepšie týmy, čo sa počtu získaných bodov týka po rozdelení súťaže. A naopak Košice. Ako to povedal aj Michal Faško, dva domáce zápasy, 0 bodov. Rozbehnuté Michalovce, ktoré už boli odpisované a zrazu sú v tabuľke pred Košicami a Košiciam hrozí baráž. Áno, čakali sme hlavne od Košic, že naozaj na tom štadióne svojom novom, že hlavne doma budú nepríjemní a tam budú získavať body. Ale videli sme naozaj smolný zápas, dali tam aj, bola tam konštrukcia, myslím, že dvakrát, ale ťažko sa bude hrať proti Skalici, lebo v podstate ona je v takom hluchom medzipriestore. V podstate jej o nič nejde, ako by som to povedal, nehrajú už vôbec pod tlakom a vtedy sa vám hrá možno aj najlepšie v podstate, takže mali ťažkého súpera, čo sa týka toho, že na tie získe bodov, lebo naozaj Skalica hrá uvoľnené, o nič im nejde a videli sme, že hrali slabšie, tréner Majerník nebol spokojný a napriek tomu to vyhrali, takže myslím si, že Košice, bude to zaujímavé určite, tú baráž to bude zaujímavé až do konca. Budeme to samozrejme vo zvyšku sezóny ešte sledovať. Pred sebou máme ešte 5 kôl, ako som už avizoval. No ale teraz už ideme do hornej šestky. Slovan Bratislava, Dunajská Streda, hlavné lákadlo tohto víkendu. Dunajskej Stredy Milana Boriana. Hotové zakončenie vonkajškom. Tentokrát už vyššie poslal ten center na hlavu Tarasa Čarabu. A ten iba tesne mína. A práve Dunajská Streda útočí v úvodnej minúte druhého polčasu. Herc sa ale nedostal k lopte cez Savidisa. Ten následne vybojoval aj ďalší súboj s Christianom Hercom. Dunajská Streda pokračuje v útoku. Anzuano, center, Matej Trusa! 100% príležitosti v úvode druhého polčasu nedáva gól. To musí byť opakovaný záber, pretože celkom tomu nerozumiem, ako to Borian chytil. Blackman.
Blackman sa zbavil Mendeza, Blackmanova lopta, Marcelli, zblokovaný strelecký pokus, ešte Vojtko. Až teraz sa Dunajská Streda oslobodila. No tak dúfame, že takto nejako bude vyzerať druhý polčas. Hlavne ale gólmi, stále ja volám po góloch. No a je to tam. Boris Marhevka ukončil zápas s výsledkom 0-0. Dneska to nebolo ideálne, lebo sme chceli získať minimálne. Hrali sme na víťazstvo. Mali sme prvú šancu strelom zápasu, že bol by iný zápas, potom sme mohli aj dostať gól. Remíza z tohto pohľadu taká zaslúžená. Ja vždycky chcem viac, že s výsledkom spokojný nie som, ale s titulom áno a ideme ďalej. Vedeli sme, že to dnes bude náročné. Napriek tomu sme si dokázali vytvoriť sľubné šance, ktoré sme žiaľ nepremenili. S bodom som však spokojný. Teraz sa už ale musíme sústrediť na zvyšné zápasy. Je pravda, že s vedením rokujem o predĺžení zmluvy, no chcem, aby sa tým zlepšil ešte v tejto. Počuli sme teda pozápasové bezprostredné hlasy od trénerov Weissa a Muñoza a ospravedlňujeme sa Dunajskej Strede, ale dnes sa venovať teda nebudeme. Majstrovský titul spečatil Slovan Bratislava. Šiestý titul za sebou, to už je pekná séria, pekná éra belasých, ktorú slovenský klubový futbal v ére samostatnosti nepamätá. Samozrejme, je to krásne číslo a klobúk dole pred nimi, aj keď s tým rozpočtom a s tým s tou kvalitou jednoznačne je to ich aj povinnosť, treba povedať. Ale na druhej strane, vy keď máte nejakú povinnosť a je dôležité to aj, aby ste to dokázali. Takže oni to dokazujú a naozaj tie víťazstva sa im daria, takže určite im treba pogratulovať. A my si vypočujeme aj aktérov zápasu, ktorí spečatili 14. majstrovský titul pre Slovan Bratislava. Som rád, že je to skore, pretože už sme unavení a mám radosť, lebo atmosféra bola výborná. Áno, nech si to ľudia aj radšej užijú, dneska nech oslavujú. Ja som povedal, že nejdem, ale všetci, že musím ísť, a takže musím. Ja ty nechceš oslavovať? Ja som vždy oslavoval až na konci úplne, ja som nevedel, jak to tu chodí. Naposledy som oslavoval titul v 13. Ty si známy tou disciplínou aj mimo ihriska, ale tak dnes by nejaká tá oslavička mohla byť, porušíš trošku životosprávu? Ja tak možno trošku niečo, áno, ale zajtra zase mám nejaké povinnosti, takže nič veľké to nebude, možno sa budem šetriť na to 18. Lukáš Pavšek, to je muž, ktorý oslavuje 7. titul, absolútny rekorder našej najvyššej súťaže. Vždycky som chcel, povedzme, dokázať niečo špeciálne a myslím si, že teraz sa mi to podarilo. Aké sú to zážitky s tými ľuďmi priamo, lebo tak oni vybehli na ihrisko. Vidím, že vyzločený nie si. Ubránil som sa nejakým spôsobom, ale ako bolo to ťažké. Mňa z dresu vyzliekli a teraz musím zaplatiť 80 eur, ale nie, bolo to úžasné. Viem, ako veľa to pre nich znamená. Je to výborné, fantastické. Podaril sa vám 6-krát obhájiť majstrovský titul, k tomu asi netreba nič dodať. A som veľmi rád, že sa to tento rok podarilo konečne doma na čelnom poli, takže je to taká pridaná hodnota. Áno, naozaj znie to možno trošku neuveriteľne, ale prvýkrát počas tej éry 6-ročnej Slovan spečatil titul majstra na novom tehalnom poli. Vždy ho oslavovali vonku, takže teraz si to ešte užili asi o to viac. Tak áno, sú to také zvláštne. Je to, že naozaj keď získate 6. titul po sebe a teraz prvýkrát, ale titul je titul, takže je to jedno, či ho získate vonku alebo doma. V podstate dôležité to, či ho máte, takže Slovan ho získali jednoznačne zase zaslúženie a majú čas teraz robiť tú predstavbu toho tímu a pripravovať sa ďalšiu sezónu. A keď už sa bavíme o prestavbe tímu, tak musíme povedať jednu vec. Po zápase sa totižto veľmi zaujímavo vyjadril Vladimír Weiss mladší o budúcnosti svojej kariéry a my sme tento moment a tento rozhovor vybrali za moment aktuálneho kola. To nebolo jednoduché celú sezónu, dá sa povedať byť zranený, naskočiť, potom zasa niečo, takže uvidíme, ako sezónu dohrám a nechcem predbiehať, nechcem robiť závery, ale keď dlhodobejšie nehrám a nejsem, nepomáham nikomu, nepomáham klubu, sebe, budem to riešiť s chladnou hlavou, uvidíme, jak dohrám sezónu. Dneska som sa po dlhej dobe cítil najlepšie, kebyže sa takto cítim stále, tak odohrám ešte ďalšie 3 roky, ale uvidíme, odohrám pár zápasov a rozhodnutie budem robiť v lete. Okamžite po zisku titulu pri tej eufórii prišla celkom chladná správa, že kapitán mužstva, tá ikona novodobého Slovana Bratislava, zvažuje koniec kariéry. Tak to zdravie je naozaj dôležité a nie je to jednoduché pre vlchového Švorcovca, keď
ste rozbehnutí, urobíte nejakú prípravu, dobre sa cítite, odohráte 1-2 zápasy a príde nejaké zranenie a zase padnete niekde na začiatok a potom zase to rozbiehať sa počas rozbehnutej sezóny, počas rozbehnutých európskych zápasov a ten tým vás potrebuje, vy chcete hrať takisto, ale proste vy chcete dať tomu všetko, ale to telo vás nepustí, takže určite Vlado si to musí dobre rozmyslieť, lebo naozaj nie je to také jednoduché povedať, že dnes skončím a bude niekde v septembri doma sedieť v obývačke a bude si búchať hlavu o stenu v podstate, že čo to urobil, ale aj ten vek už sa nejak zvyšuje aj u neho, alebo u každého človeka, u každého hráča, takže naozaj to sú strašne citlivé témy, ale to zdravie je strašne dôležité a nie je to naozaj nič príjemné, ak idete zo zranenia do zranenia a dostanete sa do nejakej formy a 1-2 zápasy a dostanete zase facku, takže určite nič príjemné pre Vlada. Vladovi teda prajeme, aby sa rozhodol čo najlepšie a hlavne v prospech svojho vlastného zdravia. A Slovanu gratulujeme k titulu, teraz sa už ale presúvame do Žiliny, kde hral Ružomberok. Bidleho a je tu Sauer a otvorený priestor pre Dominika Javorčeka. Tento má na silnejšiu ľavú nohu. Javorčeková strela, Frivaldov zákrok a spálená tutovka v podaní Timoteja Jambora. Javorčekov vysokánsky center, ktorý ešte nájde Ďatka. Ten už je v pokutovom území. Ďatkov center a prichádza k hlavičke od Mária Sauera. Frivald opäť raz dokazuje svoje kvality. Ružomberok s 9 hráčmi prakticky v pokutovom území. Sauer napriek tomu dobre vysunul Ďatka. Tento skúša sám na prednú žrď, ale tam je pripravený opäť Tomáš Frivald. Minimálne meter nieku možno. Ďatkov center. Dobre zohratá situácia, ale fantastický Samuel Lavrinčík na bránkovej čiare. Som veľmi zvedavý. A už ťahá červenú kartu zo svojho zadného vrecka. Šimon Gabriel, pre ktorého sa zápas končí. Hráč s ročníkom narodenia 2005. Teraz čo Bari? Au! Popálil Tomáša Frivalda. Kelian Ensona dokázal odcentrovať. Minárik sa do lopty oprie z prvej. Žigmund vykopáva loptu z bránkovej čiary. Sauer. Gidi. Gidiho výborná prihrávka. Hranica. Ešte Kelian Ensona. Fantastický Tomáš Frivald. A rozhodol tak o tom, že Ružomberok dnes získa bod. Absolútne som spokojný, ale musím povedať, že iba s výsledkom, lebo chalanom nemôžem povedať pol slova, nemôžem nič vytknúť. Bohužiaľ, nepadlo nám to tam, mali sme šance, nepremenili. Ako zatiaľ hodnotíš prínos nového trénera? Myslím si, že teraz nehovorím len za seba, ale aj za fakt, že celý tým, že proste taká iná energia je a inak sa ide do toho zápasu, inak to vidím na tých chalanoch, že ako veľmi chcú. Aj po tej červenej karte, ono to bolo veľmi náročné a ani sa nečudujem Žilinčanom, pretože toľko šancí, čo mali. My sme to nejak silou vôle, alebo vlastne ani možno nevieme sami, ako sme to nejak ubojovali a my sme strašne vďační za tento bod. Naozaj zlatý bod pre Ružomberok. Žilina vyhrala na pomer striel 31-2. Držanie lopty 73% na strane Žiliny. To je naozaj neuveriteľný pomer a nepomer. Pritom Ružomberok ešte teda s vylúčeným hráčom 0-0. Nepadlo by to tam asi aj do zajtra. To sú také zápasy, sa presne hovorí, že možno keby hrali aj druhý zápas, tak ten gól nedajú. A Ružomberok sa obetoval počas toho zápasu a po tej červenej karte ešte viacej sa zomkol. Ružomberok mal šťastie, Žilina mala obrovskú smolu, tie príležitosti, tam bolo strašne veľa situácií. V podstate možno ak by Žilina dala v prvom počase jeden gól, možno by dali 4-5, by to z nich padlo. To sú také zápasy, každý, kto to hral, tak vie, proste zažil to a aj také zápasy bývajú, takže ale myslím si, že diváci, čo tam boli, videli dobrý zápas, v podstate bolo tam veľa situácií. Zápas videli dobrý a videli prvý zápas Michala Šťastného, nového trénera MŠK Žilina. Bola to taká správa z jasného neba, takže na teba len otázka. Miša Šťastného zo slovenských trávnikov poznáme samozrejme. Je on vhodný kandidát a adept a teda už aj tréner do toho žilinského systému? Teraz nehovorme len o tej hre, ale celkovo aká je tá filozofia klubu.
Tak prvom rade ja si myslím, že treba povedať, že Žilina, keď niekoho priniesie, tak ho má odsledovaného. Takisto sme hovorili, keď prišiel tréner Hinek, tak sa každý bol prekvapený, že toto je tréner Hinek, trénoval ženský futbal a všeličo a zrazu tam vydržal nejaké obdobie, všetci chválili tú Žilinu, teraz prišla nečakaná zmena, takže ja si myslím, že tréner Šťastný je vhodný do klubu. V podstate Žilina si ho nejako vytipovala a veríme, že tam bude dlhšie ako tí tréneri, ktorí tam boli pred ním. Budeme samozrejme Michalovi Šťastnému držať palce a teraz už ideme na záverečný zápas tohto kola Podbrezová Trnava. Ivan Kružliak bez nejakého dlhšieho rozmýšľania ukázal na biely bod. Daniel na Bolaďiho, ten už je v pokutovom území. Spätná prihrávka, pri ktorej je úľahný gól! 1-0! Spartak Trnava posiela do vedenia stoper. To už je až forenzná analýza. No, teraz hovorím, pravá noha. Ja si myslím, že mu tam mu vlastne vyzul tú kopačku. 4 minúty. Uvidíme ešte nad rámec riadneho času. Potom ako Roland Galčík kopne pokutový kop na bránu. Práve Šulek centruje do pokutového územia z druhej vlny. Štefánik 59. minúta. A Michalovi Gašparíkovi vychádza plán. Ale Spartak odvrátil a to bola posledná herná situácia, ktorú sme v dnešnom dueli videli. Podbrezová prehrala so Spartakom Trnava 0-2. Je to môj prvý gól, určite si na ňu budem ešte dlho spomínať a sranda je, že som ho dal veľmi dobrému kamarátovi Adamovi Dankovi, takže hrávali sme spolu ešte, keď hrával Trnava. Máme 3 body a je to určite super, odskočili sme Žiline Dunajskej na 6 bodov. Je to taký prvý, predposledný krok, si myslíme, že tej lige. A teraz určite musíme hneď začať regenerovať a stredu nás čaká pohárový zápas, aby sme sa prebojovali do finále. A jasné, že ten začiatok bol pre mňa super, že som sa takto mohol chytiť, ale škoda toho tímového výsledku, čo sme neuhrali. A vieme, že tie pohárové zápasy sú úplne iné a budeme sa snažiť čo najlepšie pripraviť na ten zápas stredu. Znova tu so Spartakom, takže bude to veľmi ťažké, ale budeme sa snažiť čo najlepšie zregenerovať a pripraviť. Veľká kuriozita tohto zápasu. V prvom polčase 2 pokutové kopy, ani jeden exekútor nepremenil, ako Bajnovič, tak aj Galčík. Ty si niečo zažil v kariére takéto, že 2 penalty za jeden polčas a ani jedna nie je premenená? Určite som to nezažil, lebo to sú také veci, ktoré si pamätáte v živote a naozaj som to ešte... Nezažil som to určite a neviem, či som to aj niekde zažil niekde pri televízii, že by som pozeral nejaký zápas, že sa to stalo, ale vidíme, že aj také niečo sa stalo. Je to tak, títo strelci pohrdli svojimi príležitosťami, ale góly padli, Trnava vyhrala 2-0. No a vďaka tomu v tabuľke odskočila na druhom mieste Dacu a Žiline na rozdiel 6 bodov a teda má dobrú východiskovú pozíciu do druhej polovici nadstavby. Stále však bude zaujímavé sledovať aj boj o tretiu priečku. Tu je zostava aktuálneho kola, ktorú sme zvolili v bráne. Ružomberský Tomáš Frivald, stoperská trojica Bajrič, Hubočan a Brunetti, ďalej Lavrinčík, Gajdoš, Žigmund a Štefánik, Mateo, Ibrahim a Fan Kessel. Tak znie zostava, v ktorej tentokrát sú hojne zastúpení aj hráči zo spodnej šestky. V tabuľke strelcov tam sa absolútne nič nezmenilo tento víkend. Nikto z tých top kanonierov, ktorí dali od 11 po 9 gólov v aktuálnom ligovom ročníku, sa nepresadili. No a na 8 zostali aj Jean Medved a Matúš Marcin. Pozrieme sa ďalej na to, čo nás čaká budúci víkend. V piatok začíname na Nova Sporte v skupine o udržanie sa súboj Trenčín-Košice. V sobotu potom na Vojo zápasy Michalovce-Skalica a Zlaté Moravce-Banská Bystrica. V skupine o titul tam v sobotu Vojo zápas týždňa Podbrezová versus Žilina a od 18. na Vojo Dac Ružomberok. Zápas mesiaca sa bude hrať v nedeľu aj na Dajto, najslavnejšie slovenské derby medzi Trnavou a Slovanom Bratislava. Taký je teda program na budúci víkend. Určite budeme mať opäť niekoľko zaujímavých zápasov, napriek tomu, že už je o postupujúcom, zostupujúcom aj titule rozhodnuté.
No a na záver sa tradične pozrieme na súboj expertov. Vyhodnotíme si ten z minulého týždňa. Opäť nikto netrafil všetkých 6 zápasov. Marek Sapara iba 2 presné typy, Jozef Petko zasa 3, takže víťazom je expert od spoločnosti Nike. No a pozrieme sa na to, čo typujú experti na ten budúci víkend. Je to Juraj Piroška a Richard Slušný. No a nezhodli ste sa v dvoch typoch. Ty typuješ remízu v Podbrezovej so Žilinou aj v derby medzi Trnavou a Slovanom. Presne tak, je to nejaký boj typ a uvidíme o týždeň, čo sa tu bude rozoberať, že kto bude mať tých víťazných loptíček viacej. Budeme držať palce samozrejme, pretože chceme konečne experta, ktorý trafí celé ligové kolo. Dnes už teda pomaličky, ale isto s futbalom končíme a ďakujem teda Jurajovi Piroškovi, že tu s nami bol. Ďakujem pekne. Vám ďakujem za pozornosť, ale sledujte nás aj naďalej, pretože športový večer pokračuje o chvíľku. Budete môcť sledovať zápas NHL medzi Chicagom a Carolinou, ale od nás už je to na teraz všetko. Prajem ešte pekný zvyšok večera.